tlačovej besede. Vítam trénera hostia Jaroslava Kentoša, ako aj domáceho trénera Branislava Mráza. Najskôr poprosím trénera hostia o zhodnotenie zápasu. Myslím si, že sme videli veľmi dobré druholigové stretnutie, v ktorým bolo veľa šancí, hlavne v prvom počase na obidvoch stranách. My sme mali v prvom počase problém v strede ihriska, kedy super bol na tomto teréne pohyblivejší a dali sme im veľmi dôležitý priestor pred stopermi a tam sa dokázali presadiť a boli tam veľmi nebezpeční po koľných prihrávkach. V druhom počase sme si na tom dali záležať, ten priestor sme vyplnili hráčmi a si myslím, že takou skúsenosťou sme tu vyhrali. To je veľmi dôležité pre nás víťazstvo, pretože po dlhej dobe, po 5 remizách sme potrebovali pocit víťazstva a hlavne pre chlapcov to je veľmi, veľmi dôležité, aby z nich to spadlo a verím tomu, že s nimi to opadne, pretože to výkony boli aj v predchádzajúcich zápasoch dobré, ale hovorím, víťazstvo pre nás veľmi, veľmi dôležité. Ďakujem pekne, teraz zhodnotenie zápasu poprosím domáceho trénera. Tak z našej strany dobrý prvý počas, aj keď tých prvých 10 minút sme sa trošku hľadali, tí hráči boli nejakí nervózni, ale potom dobre také situácie, kolmé prihrávky za obranu, nám to chcelo kvalitnejšie zakončenie. A ten druhý počas už sme sa nevedeli tak dostať do tempa, ten súper ale naozaj rozumne. A určite dôležité bolo to aj, že na našej strane tam bolo zo pár takých slabších výkonov individuálnych, ale hovorím, ten súper tam mal svojou mierou prispel tým, že naozaj hral dobre organizovanie a vedel dobre preusťovať tie priestory a ťažko sme sa presadzovali. Takže to víťazstvo súpera je zaslúžené, hovorím, ten prvý počas, tam je škoda tých situácií, ale aj súper mal, ale ako hovorí Jaro, dobrý zápas, takže my už pozeráme zase do prvého. Prečo sa nám darí, ja si myslím, že tieto zápasy sú veľmi dobré, pretože aj Rimavská Sobota má útočný herný prejav, nehrá zabezpečenú obranu a tlačí sa smerom dopredu, takže tie zápasy majú určite úroveň. A či to je tak, hovorím, tieto zápasy sú pre nás ako každé iné a vieme k tomu dobre pristúpiť a možno nám sedí to prostredie. A hlavne si myslím, že spôsob hry supera, ktorý hrá naozaj útočný futbal a to nám vyhovuje, pretože a preto tie zápasy a môžeme ísť aj do otvorenej obrany a máme tam také typy hráčov, ktorí sú rýchlostné a vedia celkom slušne využiť rýchly protiútok. Jasné, že viem, tu štatistika nejakých aj úlovných hovorí cez týždeň niekedy, ale ja špeciálne sa s tým nezaoberám. Čakali sme jasne, že ten super bude viacej našponovaný, lebo mal tam tú takú sériu bez víťazstiev, očakávali sme to. Na druhej strane aj my sme mali dobré zápasy, teraz to bude také za sebou. Je to tých, aj o momentoch tých zápasov, ale hovorím, tá séria nejaká s Podbrezovou, je to také derby zápas, ale už sa to predĺžuje nejaká tá séria, je to nepríjemné, jasné, už sa ešte viacej budeme s tým zaoberať. Tak, ďakujem.